No čo je toto? Čo si myslíš? Dajme to. Dajme to prvom. A čo sa deje? Dávajú zvuk? Čo si myslíš, že na čo to je? Nie. Vieme baterky. Aby sa nebuchlo? Takže keby to padne náhodou, aby sa to... Nie, ale to je mikrofón, ty dilina. Toto? Áno, veď to je ako šiba taká, vieš, aby sa to... Ale ukáž to. Veď to, aby sa nerobili náfuky. Tuto je mikrofón. Všetci ti komentujú tie vlasy na tom foťáku, už teraz viem prečo. No. Akože normálne v tej kamere sú takto dierky, áno, nemáš tam nejaký... Áno, to je tam len suchým zipsom. Nejaký externý. To tak teraz tam robíš ďubu. Ďubu. Sefa, prosím ťa, klapku. Idem sa ostrihať teraz a úplne námatkovo idem po parkovisku, aby som stretol takéhoto človeka, ktorý má takúto mikinu. Co ti to písali? Ja si to pamätám. Čau, ja som teraz zaparkoval tu a hovorím si, ja som v živote tú mikinu na nikom nevidel. Super. Prvý človek. Úplne, že ty si normálne, že prvý človek, ktorý má túto mikinu na sebe. Dúfam, že si spokojný s ňou. No jasne, že... Aj ťa zastaví niekedy niekto, že koho to tam máš? Ne, čo? ešte nikto. Ja som prvý, ktorý rozpoznal seba na mikine. No. Drž sa, ďakujem ti veľmi pekne. Hej, pekný deň. Čaute. Som len vybehol rýchlo z rády, lebo som niečo zabudol tu v aute. Spomínate si ešte na túto šiltovku? Čo mi moja manželka samozrejme zakázala nosiť z dôvodu, že sa mi to vôbec nehodí a som ochotný to akceptovať ani tak. A viem presne, kto má hlavu ako kýbel u nás v rádiu a myslím si, že sa mu to bude určite hodiť. Takže beriem ju, odovzdám ju. Aj keď takto by som mohol byť na albume. Presne viem, že ty máš tú hlavu. Kokos, ale no. No, vyskúšaj. Mala. Čo, mala? Nie? Nie je malá, nie? Borko, a trúbka do ruky? Kokos, hneď ináč vyzeráš. A Mičo? Vieš čo, sťahoval som. Sorry. Pre teba mám podveskový pás a pre teba mám podveskový pás. Jej! Dobre, ale to už mimo videa. Je dobrá tá šiltovka? Vynikajúco, teraz sa cítim troška jak ty. Jaká šíbe ti? Takto? No. Vidíš to, niekomu sa to fakt hodí. LA, ty kokos. Lužanské Ambrozovce. To je na východe. V tejto chvíli sme splnili Borisov erotický sen. Však, Boris? Don't worry. Však? Však sme z Levíc, tak ja ti poviem, a to mám už vymyslené. No mám aj cukry. Poďkiaľ to tak. Dobre. Vieš, a tam mám toto. Ty si Levičan? No. Ale... Počkaj, tak tu sú nejakí patrioti. A babi, vy ste z Levíc? No, Huronský Beňadik, ale do Levíc sme chodili do školy. Chodili kamo, Teba som podľa mňa musela na mať na základnú praxi. školu nám chodili, že dneska prídu Praxovať. twinsky, Však mi to dneska sa hovoríš, neučíme. že to ešte som chodila podľa mňa na prax, lebo tam my sme normálne chodili do škôlky, praxovať aj... Do školského klubu. No, do školského klubu normálne na základku. Ježiš, ja si vás viem predstaviť praxovať inak. No, pani pedagogičky. Ale nie, špeciálne pedagogičky. Môže to A to úplne v aj to pohode. máš tiež na lamičku toto? Aha, čo to je podľa teba? Neviem, chlopí, ale nepravé. Všetci ti komentujú tie vlasy na tom foťáku, už teraz viem prečo. Ja sa teraz strašne hanbím z toho dôvodu, že ja vás neviem stále identifikovať, že ktoré je Veronika, ktoré je Daniela. Zapamätaj si, že ja mám meno ako tvoja žena a mám... Veronika. OK. Je vydatá. No, logicky. Vydatá? Jasne. Ja som vedel, že si vydatá, to je jasné, ale že nie je to škoda? Nie, čo si, ale však veď my sme sa aj raz vtedy... Nehovor. Nie, počkaj, keď som išla fotiť svadobné fotky, tak sme boli... Ako si ty vtedy? Aha.
V plavkách? Neviem inak komu konkrétne sa mám poďakovať, ale dostal som akože najoriginálnejší obal na telefón, aký som v živote, po akom som vôbec ani netúžil, ale mám ho. Ale krásny. Veľmi pekný. Nie je to tepložské? Nie. Prečo? A máš stále svoju manželku so sebou, však to je super. No veď to vieš, koľkokrát musím telefón dávať, akože vieš takto, aby náhodou nevidela? Vieš. A čo keď sa to začne olúpavať? Nebude. A keď hej, tak dáš nový. Tak šťastnú cestu, ďakujem za návštevu. Opatrujte. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. A keby ste si to rozmysleli s tým televízorom, tak mi dajte vedieť. Dobre, vybavím fakt dobrú cenu. Dobre. Akú uhlopriečku by ste chceli? Ja neviem, a zase nie asi úplne nejak moc veľkej. No zase ale nie, úplne malé. No tak, niečo medzi tým. Čo ja viem, také jak... Akože toto je starší model, ale... No, myslím veľkosť. Veľkosť, hej? Zase úplne niečo až tak veľké nie, z toho nebolia očka. No jasné, takže takto malé keby, tak to je nič moc, čo? 30 cm. Počkaj, ty by si chcela ísť? Ja po ničom inom netúžim. To je už môj strop v tejto krajine. Ty by si išla do Level Lama normálne? No najviac by som chcela, tak ja neviem, keby diváci hlasovali. Oni nepotrebujú hlasovať, o tom ja rozhodujem. No a už vidím na tvojich očiach, že máš také podmienky. Aké máš podmienky? Žiadne, ale je to zadarmo, je to bez nároku na honorár. Ja ti nemusím nič zaplatiť? Tak to beriem. Prídeš, tak ja ti zavolám, Zuzi, fakt. Dobre. A vieš hrať nejakú hru? Nie, veď to bude tá švanda. OK, dobre. Vyberiem. Papa, čau, drž sa. Počúvaj ma, ja neviem, či si to uvedomuješ, ale ty keď si ťahal akože kačičku za sebou kamarát, tak ja som moderovala Level majstrov, tak ty sa mňa pýtaš, či ja viem hrať nejakú hru. Level majstrov. Veľmi smiešné. Čau. Kde je obraz? Počkaj, nemáš ešte obraz, starý. Ale daj mi monitor nejaký, no. Ja ti môžem dať monitor, len zapínam ich. Svetlo chcem dovoliť. A koľkatku máš? Emka, čau. No musíš zapnúť mi ju musíš. Ahoj, vyzeráš ako Marilyn Monroe. Hej? Aha. Ježiš, ja som čakala, čo mi zase dáš. Ale akože... Ďakujem, Tak... to ma teší. Prečo nás sníma Ríško akože 30 kamier zas? Pretože teba je aj na malej fotke veľa. Takže Ďakujem. dali sme viac tých kamier pre istotu. Aha. Ale ty si ich nevšímaj. Počkaj, zapínam to. Aha, fakt, tak teraz je to svetlo oveľa lepšie. Čiže pamätajte si číslo všetci. No dajme si viac, jasné. A prosím, nefúkajte veľmi. To Ne, moc nefúkajte. Žiješ? A pekné svetlo tu je inak. Mám pocit, že ty mládneš. A ona nikdy nebola na Instagrame naživo. Ideme. Daj to, skús to prvýkrát. No? Nepodarilo sa mi to. Nepodarilo sa spojiť? Naživo. Asi pravdepodobne potrebujeme internet. Co to je to meso? Mrzne. Takto to chodí. Tak ale to je showbiznis, vieš. Drop the mic. Tak sa ešte vidíme? No jasné. Môžeš mi chýbať. Aj ty mne. Veľmi som si to užila. Ďakujem ti. Buchal si hlavu? Čau. Haló. Dobrý deň. Ahoj, Majka. Poď si sadnúť, idem ťa voziť. Vieš asi aký je princíp? Áno, už mi to povedali. Dobre. Nie. Ahoj. Ahoj. Ako sa máš? Ďakujem pekne. Nechceš špagáč? Nie, ďakujem. Hej? Zvukár v kufri. už nebudem. Počkaj, budeš v kufri alebo nie? Nebudem. Dobre, sme easy, takže toto neplatí. Vieš, napríklad teraz ja som ostrý. Ďakujem. Ja som ostrý, ty si v pozadí rozmazaná, hej? Teraz. Si ty ostrá, ja som v popredí rozmazaný. Áno. A všetko sa to na dotyk dá. Dobre. Čo teraz, Richard? Teraz? No? Teraz stojíme na raz cesti. Ktorou cestou a stranou sa vydať? Ježiš, títo filmári, toto milujem. Všetko strašne dlho trvá a... No... Nie, nám to trvá vždy tak, aký je dobrý herec alebo ten človek, ktorý... No, tak sadnem si tam, ty sedíš vedľa mňa? Nebudem, budem musieť byť vonku asi. Robí ti problém? Matej? Nie, Matej mi nikdy nie. Nie, Matej nie, ja mám Mateja rád napriek všetkým. Napriek všetkým nezhodám. A životným situáciám. No asi si vyzlečiem bundu, Tak, jak si bol. Čiže bez tejto veci. To viem, Adela, aj spomalene dať. Tak to urob. My sa nikdy nepozdravím, lebo ty máš vždy toto hneď v ruke.
Si OK? Vyzerám tak. Ukáž mi toto tetovanie, čo ty máš, to je strašne pekné. To je pes. To je jazvečík. Ty máš jazvečíka? Mne sa to strašne páči, počuj. Jedna baba, čo poznám, má 1,3 milióna followerov na Instagrame. Je Slovenka a má stránku, ktorá sa volá, že S-Tattoos, akože small tattoos. A tam sú presne takéto, ako máš ty. Nechceš jej to normálne, toto keď ona uvidí. Že by mi spravila ešte jednu na druhú ruku? No, dám do popisu, možno si ju to ľudia pozrú. Dobre, ja chcem veľa tetovaní ešte. Fakt? No nie veľa, ale také nálepky. Ja ti viem spraviť, čo jem takého vikinga na chrbát. Môžeme ísť točiť? Dobre, musím končiť, lebo čakajú tu na mňa. Ja tu mám sedieť, či nemám? Áno, ty tu seď. Ja tu mám sedieť, či nemám? Zdržuje vlastnú výrobu. Počuj ma, poď sem. Ako sa máš? Musíš sa aj tak v ruke. Ty vieš, že to neriešim. Ja viem, ako s lolofónom život? Dobre. Kde máš prsteň? Tu. Ale vieš, my nemáme YouTube kanál, my to musíme celé... V Teheráne to musíte robiť celé. My nemáme YouTube kanál, tak musíme cez Teleránu fungovať, vieš? Ale počkaj, ja ti poviem, že YouTube kanál môže mať hocikto. Toto mohlo stať aj 150 €, chápeš? A tento... No ja viem, že on deň predtým bol na kolotočoch. Krásne. Ale vieš, čo je podstatné? Že sa ti hodí. Nemám nikoho, otec sa mi žení, mama tá je v čiernej zemi, na čom pôjdem domov. Ja neviem, jak je to za... Prestaň to točiť, na to vieš, že sa iPad to točí. Počkej, tak ešte.